mi Emka ukáže, kde je auto. Kde je auto? Kde je auto? Popozeraj, kde je. Kde je auto? Kde je auto? Áno, hurá! A kde je teraz dážnik? Áno! A kde je hojda? Kde je? Áno, hurá! A kde je kočiarik pre babiky? Kde je kočiarik pre babiky? Áno! A kde je vtáčik? Kde je vtáčik? Áno! A kde je trojkolka? Áno! A kde je Hauko? Hau, hau! Kde je Hauko? Pohľadaj, kde je. Áno! A strom? Kde je strom? Kde je strom? Áno! A tam je hojda. Áno!